Je 23. november, vitajte pri správach. Vlády Srbska a Cypru podpísali dnes v Belehrade v prítomnosti prezidenta Aleksandra Vučiča a Nikolu Christodulidisa tri memorandá o spolupráci, a to v oblasti vedy, vzdelávania a diplomatických akadémií. Pred podpisovaním sa konalo stretnutie Rady pre spoluprácu dvoch krajín, na ktorú boli tiež prítomní obaja prezidenti. Christodulidis priletel do Belehradu včera na dvojdňovú návštevu. Po slávnostnom privítaní mal najprv súkromné stretnutie s hlavou nášho štátu a po tlačovej konferencii sa konalo plenárne zasadnutie členov delegácie oboch strán. Ako povedal Vučić, je hrdý a spokojný s podpísaním dohôd, pretože to znamená ešte silnejšie prepojenie dvoch krajín a priateľstva. Prezident Aleksandar Vučić si dnes pozrel na vojenskom letisku plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici nové vybavenie, medzi ktorými je aj 11 vojenských helikoptér Mi-35P, ktoré Srbsko získalo z Cypru, a tiež aj dve Airbusové transportné lietadlá typu Kasa C-295. Pri obchádzke boli prítomní aj minister obrany Miloš Vučević a predstavitelia vojska Srbska. Ako potvrdili z vedenia podniku Pošta Srbsko, odnes je v úplnosti normalizovaná činnosť pošty v celom Srbsku v súlade s dosiahnutou dohodou vlády Srbska a predstaviteľmi syndikátu. Občania preto svoje účty, listy a všetky zásielky môžu očakávať v čo najbližšom čase. Pracovníci pošty však budú podrobne sledovať ďalší postup a splnenie bodov dohody, a ak tie nebudú splnené, opäť začnú štrajkovať od začiatku decembra. Pošta nedávno začala partnerstvo so spoločnosťou DHL, ktorá je globálnym lídrom v oblasti logistiky a s ktorou bola podpísaná zastrešujúca dohoda a dve zmluvy o spolupráci. V staropazovskej obci máme dnes veľký dôvod na radosť a oslavu. Tým dôvodom je naša spoluobčianka Katarína Opavská, ktorá sa práve dnes dožíva výnimočného jubilea 100 rokov. Žije so svojou nevestou Rúženkou a vnukom Ivanom v rodinnom dome v Starej Pazove. Pani Katka je štvornásobná matka, má 8 vnúčat a 8 pravnúčat a v živote sa okrem pekných chvíľ stretla aj s ťažkosťami. Pochovala manžela, syna aj dcéru a tiež vnuka, ktorý pred 15 rokmi zomrel pri dopravnej nehode. Svoj dom musela predať kvôli dlhom a už niekoľko rokov nevidí, je slepá. Narodila sa 23. novembra 1923 a pracovala v Belehrade v jednej domácnosti, predávala mäsové výrobky a vo voľnom čase veľmi rada plietla vesty. V tento významný deň storočnú oslávenkyňu navštívili aj predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič spolu s podpredsedníčkou miestneho odboru strany SNS Stará Pazova Libuškou Lakatošovou a ďalšími spolupracovníkmi. Nechýbali darčeky v podobe do torty či bomboniery a prisľúbená bola pomoc v každom smere. Je to veľmi zaujímavé, že starka ešte sa pamätá, rozprávala sa s nami a veľmi bola nadšená, že mala takúto návštevu. Je toto len jeden z príkladov, kde chceme ukázať, že naozaj dbáme o našich spoluobčanoch a zvlášť tých starších, ale toto je naozaj také zvláštne, že oslavuje práve dnes 100 rokov. Pravda, že sme prisľúbili a aj splníme sľub, že všetko, čo bude potrebné, jej zabezpečíme. Ďakujem z lokálnej samosprávy, Červeného krížu, a preto nech starka žije ešte veľa, veľa rokov, to jej budeme prijať. V Starej Pazove začal dnes dvojdenný seminár na tému Zážitkový turizmus, zručnosti a marketing. Projekt je podporený z programu Erasmus+ a realizuje sa v partnerskej spolupráci talianskych organizácií Local Evolution a Crowd Aid a tiež regionálnej rozvojovej agentúry SRIEM, a cieľom je posilniť kapacity všetkých, ktorí sa zaoberajú turizmom ako významným odvetvím hospodárstva v SRIEME, povedal to riaditeľ regionálnej rozvojovej agentúry Milan Mirič. Medzi prednášateľmi zo Srbska bol aj odborný konzultant pre turizmus Dejan Veselinov a o príkladoch z praxe a o smerniciach hovorili aj predstavitelia organizácií z Ríma. Predseda organizácie Local Evolution Francesco Fronterota okrem iného povedal, že ak ľudia prídu ako turisti do Srbska, mali by získať dojem, že sa tu chcú skoro vrátiť späť. Prítomný na stretnutí bol aj pokrajinský tajomník pre turizmus Nenad Ivaniševič, ktorý povedal, že je dôležité aplikovať všetky prostriedky marketingu na rozvoj domáceho turizmu a že materiál z tohto seminára bude prezentovaný všetkým turistickým organizáciám vo Vojvodine.
dedine aj na blížiacom sa veľtrhu turizmu. Podujatie sa konalo v priestoroch inovatívneho startup centra. Zúčastnili sa tu návštevníci z celého Sriemu, ale aj z iných častí a podobná edukácia sa bude konať aj v Taliansku, pričom projekt, ktorý začal koncom minulého roka, by mal byť ukončený do apríla budúceho roka. Servisná informácia, ktorú zverejnil podnik Elektrodistribúcia, zajtra 24. novembra v čase od 9. do 13. hodiny bude odstávka elektrického prúdu v Novej Pazove. Týka sa to dlhšieho zoznamu ulíc a presný zoznam je zverejnený na stránke rtvstarapazova.rs alebo na stránke elektrodistribucia.rs. Z dôvodu masových akcií výpredajov, ktoré sú známe pod názvom Black Friday, teda Čierny piatok, ministerstvo vnútra upozorňuje občanov, aby pri nákupe online formou boli opatrní a dali si pozor pri platení, aby sa nestali obeťami podvodu. Občania si majú dôkladne preveriť webovú adresu, z ktorej nakupujú alebo cez ktorú sa realizuje platba. Ministerstvo upozorňuje, aby nikto za žiadnych okolností neposielal druhej strane údaje o svojej platobnej karte e-mailom alebo iným komunikačným prostriedkom. Včera večer v Staropazovskej knižnici bola publiku predstavená nová kniha novosadského spisovateľa a režiséra Milana Belegišanina. Kniha sa volá Osmech i ostala čuda. Je to autorov už 12. titul a ide o zbierku poviedok. Prítomných v úvode pozdravila riaditeľka knižnice Mária Vučkovičová a o knihe aj o autorovi hovorila novinárka Andelka Mali. Belegišanin je úspešný divadelný aj filmový režisér a tri príbehy z tejto knihy vznikli práve na základe jeho dokumentárnych filmov. O čom hovorí kniha, môžete si ju vypožičať v knižnici a dozvedieť sa sami. Pozvánka na zajtra 24. novembra v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa bude konať literárny večírok s názvom Terapia poéziou, na ktorom bude prítomným predstavená tvorba a poézia Kataríny Hricovej. Okrem nej sa v programe prihovoria Martin Prebudila, Zuzana Čížiková, Vladimír Valentík a program pripravia žiaci základnej a strednej školy. Začiatok je o 18.30. Zajtra všetci ste srdečne vítaní. Na záver jedna milá téma. Ochladilo sa. Potrebujú kabátiky aj psi. Obliekanie psov je čoraz populárnejšie. Na ulici môžeme vidieť psov v rôznych odevných kombináciách. Od svetríkov až po kabátiky do dažďa. Dokonca existujú pre psov aj topánočky či dekoračné doplnky. Potrebujú tieto veci. Ako povedal veterinár doktor Branko Jovetič z Novej Pazovy, pre niektoré rasy psov je oblečenie vhodné alebo potrebné, najmä pre krátkosrsté, ako je jazvečík, pudlík či čivava, ďalej pre veľmi malé psie plemena, prešteniatka tzv. Naháče alebo staré a chorľavé psíky, no treba dbať, z akých materiálov je oblečenie vyrobené, psík by sa mal v tom cítiť pohodlne, oblečenie by ho nemalo ťahať, tlačiť a obmedzovať ho v pohybe. Ak psovi dávame oblečenie a on ho odmieta, treba s tým prestať. Netreba zvieratko nútiť, aby sme ho obliekli. Dlhosrsté rasy, veľké a vonku chované psy oblečenie nepotrebujú. Rozdiel v srsti psov je v tom, či majú alebo nemajú tzv. Podsadu. Je to hrubá vrstva srsti pod vrchnými chlpmi. Ak sa rozhodnete domácemu miláčikovi oblečenie kúpiť, nemusí ísť o luxusné a drahé kúsky. Oblečenie mu môžete dokonca spraviť aj sami, na čo budete potrebovať svoj starý sveter alebo mikinu. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zvíťazili včera večer v prvom zápase polofinále Pohára Srbska nad klubom z UBU. Výsledok 3-1, po setoch 25-20, 25-16, 22-25 a 25-23. Zápas trval 97 minút. Staropazovčanky tak získali veľkú prednosť v boji o titul a sú bližšie k postupu do finále. Revanš polofinále je na programe 13. decembra. V
piatok pomerne príjemne teplo na toto ročné obdobie. Teplomer bude ukazovať od 2 do 10 stupňov. Do obeda oblačno, bez slnka a malo by byť aj bez zrážok. Až po obede sa rozprší a dážď nás bude sprevádzať do konca dňa. Vietor slabý, zafúka z premenlivých smerov. Jedine k večeru v jednej fáze krátkodobo zosilnie. Na záver same dámske mená. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Dagmara, zajtra Emília a Milina. Blahoprajeme. A nesmieme zabudnúť na dnešnú výnimočnú oslávenkyňu Katarínu Opavskú zo Starej Pazovy, ktorá sa práve dnes dožíva krásnych 100 rokov. Z redakcie RTV Stará Pazova vám srdečne gratulujeme a želáme všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.